Televízia Markíza uvádza dokumentárny film Domov. Vypočujte ma, prosím. Vy i ja sme homo sapiens, človek rozumný. Život. Tento zázrak vo vesmíre sa zrodil asi pred 4 miliardami rokov. My, ľudia, sme tu len 200 tisíc rokov. Napriek tomu sme už stihli narušiť rovnováhu, ktorá je pre život na Zemi taká dôležitá. Pozorne počúvajte výnimočný príbeh, ktorý hovorí o vás, a rozhodnite sa, ako s ním chcete naložiť. To sú stopy našich koreňov. Naša planéta bola spočiatku len chaotickou zmesou plameňov, ktoré za sebou nechala jej hviezda Slnko. Zhluk prachových čiastočiek podobný mnohým iným oblakom vo vesmíre. A presne tu sa zrodil zázrak života. Dnešný život, náš život, je len ohňukom v reťazci živočíšnych druhov, ktoré sa na Zemi vystriedali za takmer 4 miliardy rokov. Dodnes nové vulkány tvarujú povrch Zeme. Ukazujú nám, ako vyzerala pri svojom zrode. Rozstavené skaly tuhli, praskali, bublali a rozlievali sa, až vytvorili tenkú kôru a načas sa upokojili. Oblaky dymu vychádzajúce z útrob Zeme pripomínajú pôvodnú zemskú atmosféru. Atmosféru bez kyslíka. Bola hustá, nasýtená vodnými parami a plná oxidu uhličitého. Vysoká pec. No Zem mala pred sebou mimoriadnu budúcnosť, a to vďaka vode. V ideálnej vzdialenosti od Slnka, ani ďaleko, ani blízko, sa voda na Zemi mohla zachovať v kvapalnom skupenstve. Vodné pary sa zrážali, v prívalových dažďoch sa vracali na Zem a naplňali rieky. Rieky menili povrch Zeme. Hlbili si doň korytá a vymieľali údolia. Mierili k najnižším bodom zemského povrchu a vytvárali moria.
Voda brala z podložia minerály a sladkovodné oceány sa postupne menili na slané. Voda je životne dôležitá tekutina. Zavlažuje neúrodné územia a jej pramienky pripomínajú žily, konáre stromov či kanály, ktoré zemi dopravujú miazgu. Takmer po 4 miliardách rokov možno na niektorých miestach Zeme nájsť umelecké diela, ktoré vytvoril vulkanický popol, zmiešaný s vodou islandských ľadovcov. Tu sú hmota a voda. Mäkká voda a pevná hmota. Toto dôležité spojenie možno nájsť v každej forme života na našej planéte. Minerály a kovy sú ešte staršie než Zem. Sú pozostatkom hviezdného prachu, ktorý daroval Zemi farby. Červenú po železe, čiernu po uhlíku, modrú po medi a žltú po síre. Odkiaľ sme prišli? Kde sa prvý raz objavili známky života? Ako prejav zázračnej moci času, dodnes v horúcich prameňoch nájdeme primitívne formy života. Dávajú prameňom farbu a volajú sa archeobaktérie. Všetky živí teplota Zeme. Všetky s výnimkou kianobaktérií v zelenomodrých riasach. Tie jediné majú schopnosť obracať sa k slnku a zachytávať jeho energiu. Sú to dôležití predchodcovia všetkých dávnych i súčasných rastlinných druhov. Drobné baktérie a miliardy ich potomkov zmenili osud našej planéty, lebo zmenili jej atmosféru. Kam sa podiel uhlík, ktorý zamoroval atmosféru? Ostal tu, no je uväznený v zemskej kôre. Túto kapitolu dejín Zeme si nikde nemožno naštudovať lepšie než na stenách Veľkého kaňonu v Kolorade. Zapísali sa sem takmer 2 miliardy rokov dejín Zeme. Veľký kaňon bol kedysi morom plným mikroorganizmov. Ich schránky boli z uhlíka zo zemskej atmosféry, ktorý sa rozpustil vo vode. Po ich smrti sa ulity potopili a hromadili na morskom dne. Tieto vrstvy sú dielom miliárd lastúr. Vďaka ním sa uhlík vytratil z atmosféry a na Zemi sa mohli rozvinúť iné formy života.
Atmosféru teda zmenil život. Rastliny sa živili slnečnou energiou, vďaka ktorej dokázali rozkladať molekuly vody a získavať z nich kyslík. A ním naplňali ovzdušie. Kolobeh vody na Zemi nemá konca. Vodopády, odparovanie, oblaky, dážď, pramene, rieky, moria, oceány, ľadovce. Cyklus nemá koniec. Kvalita pozemskej vody je stále rovnaká. Všetky druhy života pili tú istú vodu. Voda je úžasná. Patrí k najmenej stabilným látkam. V podobe tekutiny je kvapalná, v podobe pary plynná a v podobe ľadu tuhá. Zamrznutý povrch sibírskych jazier svedčí o silách, ktoré vo vode pôsobia počas jej zamrzania. Keďže ľad je ľahší než voda, drží sa na povrchu a vytvára ochranný plášť, ktorý chráni život pred zimou. Hnacou silou života je spájanie. Všetko so všetkým súvisí. Nič nie je sebestačné. Voda a vzduch sú neoddeliteľné a vďaka nim je na Zemi život. Nad oceánmi vznikajú oblaky, postupujú nad pevninu a prinášajú jej dážď, ktorý rieky vracajú do oceánov. Zelené plochy medzi oblakmi sú zdrojom vzdušného kyslíka. 70% plynu, bez ktorého by naše pľúca nemohli fungovať, pochádza z rias farbiacich hladinu oceánu. Zem stojí na rovnováhe. Každá bytosť má svoju rolu a existuje len vďaka existencii inej bytosti. Jemnú a krehkú harmóniu možno ľahko narušiť. Korály sú výsledkom spojenia rias a mušlí. Veľký bariérový útes pred austrálskym pobrežím zaberá vyše 350 tisíc štvorcových kilometrov a je domovom 1500 druhov rýb, 4000 druhov mekýšov a 400 druhov koralov. Rovnováha vo všetkých oceánoch závisí od koralov. Zem existuje miliardy rokov. Prešli vyše 4 miliardy rokov, kým na nej vyrástli stromy. V reťazci života sú stromy vrcholnou a dokonalou bytosťou, odolávajúcou príťažlivosti. Je to jediný prírodný prvok, ktorý stále stúpa k slnku. Nenáhlivo rastú k slnku, ktoré živí ich lístie.
Po miniatúrnych kianobaktériách zdedili schopnosť zachytávať svetelnú energiu. Ukladajú ju, živia sa ňou a menia ju na drevo a listy, ktoré sa časom rozložia na zmes vody, minerálov, zelene a živej hmoty. A tak vzniká pôda nevyhnutná pre život. Pôda je továreň biodiverzity. Je to svet plný aktivity, v ktorom mikroorganizmy svojím životom a pohybom zem ovzdušňujú a transformujú. Výsledkom ich činnosti je humus, úrodná vrstva, na ktorú sa viaže všetok život na Zemi. Čo vieme o živote na Zemi? Koľko druhov života poznáme? Jednu desatinu? Stotinu? Čo vieme o tom, čo ich spája? Zem je zázrak a život ostáva tajomstvom. Zvieracie rodiny spájajú odveké zvyky a rituály. Zvieratá sa prispôsobia pasienkom a pasienky sa prispôsobia im. Získajú tým obe strany. Zviera zaženie hlad a strom môže opäť kvitnúť. Pri veľkom dobrodružstve života na Zemi má každý druh svoju rolu a svoje miesto. Nič nie je nevýznamné ani škodlivé. Všetko je v rovnováhe. A vtedy vstúpi na scénu Homo sapiens, človek rozumný. Ťaží z úžasného dedičstva, ktoré Zem hromadila 4 miliardy rokov. Je tu len 200 tisíc rokov, ale celkom zmenil tvár sveta. Napriek svojej zraniteľnosti si privlastnil celý habitat a pokoril ho štýlom, akým to pred ním neurobil ešte nikto. Po 180 tisícoch rokov kočovania a vďaka vľúdnejšiemu podnebiu sa ľudia napokon usadili. Ich životy prestali závisieť od poľovania. Rozhodli sa žiť vo vlhšom prostredí, oplývajúcom rybami, zverou a divými rastlinami. Kombinácia zeme, vody a života. Ľudský génius vyrobil kanoe.
Vynález otvoril ľuďom nové horizonty a urobil z nich plavcov. Dodnes žije väčšina ľudstva na pobreží či pri brehoch riek a jazier. Prvé mestá vyrástli pred necelými 6000 rokmi. Bol to významný krok v ľudských dejinách. Prečo mestá? Lebo ľuďom umožňovali ľahšiu obranu. Zmenili ich na spoločenské bytosti, ktoré sa stretávali a delili o poznatky a remeslá, pričom využívali svoje podobnosti a rozdiely. Slovom, civilizovali sa. No energiu im poskytovala len príroda a sila ich vlastných rúk. Tak žili ľudia po celé tisícročia a každý štvrtý človek, čiže vyše 1,5 miliardy ľudských bytostí, tak žije dodnes. To je viac než počet obyvateľov všetkých bohatých krajín. Zo Zeme si brali len to najnevyhnutnejšie. Vzťah medzi ľuďmi a planétou bol veľmi dlho vyvážený. Ekonómia veľmi dlho vyzerala ako prirodzené partnerské spolužitie. No priemerná dĺžka života bola krátka a ťažká práca si vyberala svoju daň. Neistota sa prejavovala v každodennom živote. Vzdelanie bolo privilégiom a jediným majetkom rodiny boli často len deti, keďže každý ďalší pár rúk zvyšoval šance na prežitie. Zem ľudí krmila, šatila a zabezpečovala ich každodenné potreby. Všetko pochádzalo zo zeme. Mestá zmenili ľudské charaktery i osudy. Z roľníka sa stal remeselník, obchodník či predavač. To, čo zem poskytovala poľnohospodárom, si mešťania kupovali, predávali alebo vymieňali. Tovar menil majiteľov spolu s myšlienkami. Človek si odjakživa uvedomoval svoje slabosti.
Ľudia sa usilovali rozšíriť hranice svojich území, ale poznali svoje možnosti. Fyzickú energiu a silu, ktoré im príroda nedopriala, si požičiavali od zvierat, ktoré im slúžili. Ale dá sa podrobiť svet s prázdnym žalúdkom? Nástup poľnohospodárstva zmenil budúcnosť divých zvierat, ktoré si už nemuseli hľadať potravu. Poľnohospodárstvo ovplyvnilo aj dejiny ľudstva. Bola to prvá veľká revolúcia. Došlo k nej len pred 8 či 10 tisíc rokmi a zmenila vzťah ľudí k prírode. Znamenala koniec neistého lovenia a zberu plodov a jej výsledkom boli prvé prebytky a rozvoj miest a civilizácie. Ľudia využívali energiu živočíšnej a rastlinnej ríše a tie im začali prinášať zisk. Spomienky na tisícročia zápasu o jedlo vybledli. Ľudia sa naučili prispôsobiť odrody pôde a podnebiu, zvýšiť výnosy a rozšíriť počet odrôd. Ako každý druh, aj človek sa v prvom rade usiluje najmä nasýtiť seba a svojich najbližších. Keď pôda prestane byť štedrá a voda sa stane vzácnosťou, ľudia za cenu veľkého úsilia poznačia svojou činnosťou ďalších pár árov zeme. Človek mení krajinu trpezlivo a oddane opakovaním takmer posvetných rituálov. Poľnohospodárstvo je dodnes najrozšírenejšou profesiou na svete. Zem obrába polovica ľudstva a vyše 3/4 ľudí to robia ručne. Poľnohospodárstvo je tradícia, ktorá sa dedí z generácie na generáciu spolu s potom, drinou a lopotou, lebo je predpokladom prežitia. Ľudia po dlhom období spoliehania sa na vlastné sily našli spôsob, ako využiť energiu ukrytú hlboko v zemi. Aj tieto plamene sú živené rastlinami. Slnečný svit z podzemia. Čistá energia, energia slnka, ktorú milióny rokov zachytávali milióny rastlín. Uhlie, plyn a predovšetkým ropa. Slnečný svit z podzemia zbavil ľudí driny na pôde. Ropa otvorila epochu, v ktorej sa ľudia dokázali zbaviť pút svojej doby. Niektorým priniesla bezprecedentné pohodlie. Za 50 rokov, za jediný ľudský život, sa Zem zmenila viac než za všetky predchádzajúce generácie. Rýchlejšie.
Za posledných 60 rokov sa počet obyvateľov Zeme skoro strojnásobil a vyše 2 miliardy ľudí sa presťahovali do miest. Rýchlejšie. Čínsky Shenzhen so stovkami mrakodrapov a miliónmi obyvateľov bol pred 40 rokmi len malou rybárskou dedinkou. Rýchlejšie. 3000 šanghajských veží a mrakodrapov vyrástlo za 20 rokov a stovky ďalších sú rozostavané. Viac než polovica zo 7 miliárd obyvateľov Zeme dnes žije v mestách. New York. Prvá megalopola sveta je symbolom využitia energie Zeme vďaka ľudskému dôvtipu. Sila rúk miliónov prisťahovalcov, energia uhlia a uvoľnená sila ropy. Zavedenie elektriny umožnilo vynález výťahu a ten umožnil výstavbu mrakodrapov. New York predstavuje najväčšiu ekonomiku na svete. Amerika ako prvá objavila, využila a spútala fenomenálnu a revolučnú silu čierneho zlata. S jeho pomocou sa krajina farmárov zmenila na krajinu poľnohospodárskych priemyselníkov. Stroje nahradili ľudí. Liter nafty vyrobí toľko energie ako 100 párov rúk za 24 hodín. Ale len 3% svetových farmárov používajú traktory. Napriek tomu na našej planéte dominuje práve ich produkcia. V Spojených štátoch ostali už len 3 milióny farmárov, ktorí vyrobia dostatok obilia pre nasýtenie 2 miliárd ľudí. Ale väčšina úrody nejde na potraviny. Podobne ako v iných priemyselných krajinách, aj tu sa spracúva na potravu pre dobytok a biopalivo. Slnečný svit z podzemia eliminoval hrozbu sucha, ktorá visela nad farmármi. Tí spotrebujú 70% všetkej vody a na zavlažovanie využijú každúčký prameň. V prírode všetko so všetkým súvisí. Rozširovanie poľnohospodárskej pôdy so sebou prinieslo aj rozvoj parazitov. Vykynožili ich pesticídy, ďalší výdobytok petrochemickej revolúcie. Neúroda a hladomory sa stali dávnou minulosťou. Hlavným problémom sa stala otázka, čo s nadprodukciou v modernom poľnohospodárstve. Toxické pesticídy prenikli do vzduchu, do pôdy, do rastlín, do zvierat, do riek i do oceánov. Prenikli do jadier buniek podobných materským bunkám, ktoré majú všetky formy života. Škodia aj ľuďom, ktorých zbavili hrozby hladu. Farmári v žltých ochranných oblekoch o tom asi niečo vedia. Nové poľnohospodárstvo prestalo závisieť od kvality pôdy a ročných období. Priemyselné hnojivá umožnili využitie pozemkov, ktoré ľudia predtým ignorovali. Odrody adaptované na zem a podnebie ustúpili výnosnejším a na dopravu nenáročnejším odrodám. A tak v poslednom storočí zmizli 3/4 odrôd, ktoré farmári vyšľachtili za vyše 1000 ročie. Pokiaľ oko dovidí, všade je hnojivo a plasty. Skleníky Valmery sú zeleninovou záhradou Európy. Armáda rovnakých kusov zeleniny denne čaká na stovky nákladiakov, ktoré ju rozvezú do supermarketov na kontinente.
Čím je krajina rozvinutejšia, tým viac mesa skonzumujú jej obyvatelia. Ako uspokojiť rastúci dopyt bez toho, aby farmy pripomínali koncentráky? Rýchlejšie. Zrýchľuje sa životný cyklus stád, ktoré nikdy nevideli lúku. Je normálne, že mäsovýroba je rýchlejšia než dorastanie zvierat. Na obrovských plochách udupaných miliónovými čriedami nerastie ani stebielko trávy. Armáda nákladiakov priváža tony krmiva, sojovej múčky a proteínových granúl, ktoré sa zmenia na tony mäsa. Výsledkom je, že na výrobu kilogramu zemiakov treba 100 litrov vody, na kilogram ryže 400 litrov a na kilo hovädzieho až 13 tisíc. Nehovoriac o množstve nafty potrebnej na výrobu a dopravu. Naše poľnohospodárstvo funguje na naftu. Nakrmi síce dvakrát toľko obyvateľov zeme, ale diverzitu nahradila štandardizácia. Mnohým z nás poskytuje pohodlie, o akom sme ani nesnívali. No náš život je už totálne závislý od nafty. Nová časomiera. Svetové hodiny bijú v rytme neúnavných strojov, ktoré vytrvalo načierajú do podzemných zásob. Pravidelný rytmus nás uspokojuje. Najmenšie zaváhanie vyvoláva obavy. Celá planéta je citlivá na metronómy nádeje a ilúzií. Podobné nádeje a ilúzie rastú s našimi potrebami, túžbami a márnivosťou. Vieme, že koniec lacnej ropy je na dohľad, no odmietame tomu uveriť. Pre mnohých z nás sa americký sen stelesnil v legendárnom názve Los Angeles. Počet áut v meste dlhom vyše 100 kilometrov sa takmer rovná počtu jeho obyvateľov. Energia tu každú noc spúšťa úžasné divadlo. Ostali len sivé odrazy nocí, počas ktorých má mesto podobu hviezdnatej oblohy. Rýchlejšie. Vzdialenosti sa už nemerajú na kilometre, ale na minúty. Autá tvarujú nové predmestia, kde úhľadné radové domy, hrady, vrúbia slepé uličky. Model mála šťastných krajín sa zmenil na univerzálny sen prenášaný televíziami do celého sveta. Aj z mapy Pekingu klonované a nakopírované domy vygumovali tradičné pagody. Auto sa stalo symbolom pohodlia a pokroku. Keby takto mysleli všetky spoločnosti, nete by namiesto súčasných 900 miliónov jazdilo 5 miliárd aut. Rýchlejšie. Čím rozvinutejší je svet, tým väčší je jeho smet po energii.
Po celom svete stroje kopú, ťažia a dolujú z hĺbky zeme kúsky hviezd, minerály, ktoré tam ležia od jej vzniku. V najbližších 20 rokoch sa zo zemských útrob vyťaží viac rudy než za celé dejiny ľudstva. Vďaka privilégiu moci 80% nerastného bohatstva využíva len 20% obyvateľov Zeme. Extenzívna ťažba do konca storočia vyčerpá takmer všetky zásoby na planéte. Rýchlejšie. Lodenice chrlia ropné tankery, kontajnerové lode a tankery na plyn, aby tíšili hlad globalizovanej priemyselnej výroby po nafte. Väčšina spotrebného tovaru precestuje od výrobcu k zákazníkovi tisícky kilometrov. Od 50. rokov sa objem medzinárodného obchodu zdesaťnásobil. ...90% obchodov sa realizuje po mori. Ročne sa po ňom preplaví 500 miliónov kontajnerov mieriacich do najväčších prístavov. Ich cieľom je aj Dubaj. Dubaj patrí k najväčším staveniskám sveta. Nemožné sa tu stalo skutočnosťou. Napríklad v mori vyrastá umelý ostrov. Dubaj má málo prírodných zdrojov, no vďaka ziskom z ropy môže z celého sveta dovážať milióny tón materiálu a ľudí, postaviť les mrakodrapov, ba aj lyžiarsky svah uprostred púšte. Dubaj nemá poľnohospodársku pôdu, ale môže importovať potraviny. Dubaj nemá vodu, ale môže míňať nesmierne množstvo energie na odsoľovanie morskej vody a na stavanie najvyšších mrakodrapov na svete. Dubaj má nekonečne veľa slnka, ale ani jeden solárny panel. Viac tu naozaj znamená viac. Tu sa najdivokejšie sny menia na skutočnosť. Vrcholom západného modelu je 800-metrový totem, symbol modernosti, ktorý nikdy neprestane ohromovať. Prehnané? Asi. Vyzerá to, že Dubaj sa rozhodol. Stal sa novým majákom vábiacim peniaze z celého sveta. Nič nie je prírode vzdialenejšie než Dubaj, hoci nič nezávisí od prírody viac než Dubaj. Mesto napodobňuje model bohatých národov. Netušili sme, že mrháme tým, čo nám dáva príroda.
Čo vieme o podmorskom svete, z ktorého vidíme len povrch a ktorý pokrýva 3/4 planéty? Hĺbky oceánov sú stále tajomné. Ukrývajú tisícky druhov, ktorých existencia je pre nás záhadou. Od 50. rokov sa objem rybolovu spätnásobil z 18 na 100 miliónov tón ročne. Oceány drancujú tisícky spracovateľských lodí. Tri štvrtiny rybolovných teritórií sú už buď vyčerpané, alebo im to hrozí. Mnohé veľké ryby vyhynuli, lebo nemali čas na reprodukciu. Ničíme životný cyklus, ktorý nám bol zverený. V blízkosti pobreží vidieť príznaky zníženia stavov rýb. Prvý znak – menšie kolónie morských cicavcov. Pre urbanizáciu a znečistenie pobrežia sú zraniteľnejšie, navyše čelia novej hrozbe – hladu. V nerovnom boji s rybárskymi flotilami nemôžu nájsť dostatok rýb na nakrmenie svojho potomstva. Druhý znak – morské vtáky musia za potravou lietať stále ďalej. Pri dnešnom tempe hrozí všetkým rybím stádam vyhynutie. V Dakare v časoch hojnosti prekvital tradičný rybolov do sietí. Dnes sa zásoby povážlivo zmenšili. Ryba je základnou potravinou každého piateho človeka. Vieme si predstaviť nepredstaviteľné, opustené lode, moria bez rýb. Zabudli sme, že životné zdroje sú obmedzené. 500 miliónov ľudí žije v pustých oblastiach. Je to viac než populácia celej Európy. Tí poznajú hodnotu vody. Vedia s ňou hospodáriť. Závisia od studní naplňaných spodnou vodou, ktorá sa v podzemí nazbierala v časoch, keď aj v týchto oblastiach pršalo. Pred 25 tisícmi rokov. Podzemná voda umožňuje pestovanie aj v púšťach, kde zásobuje miestne obyvateľstvo.
Kruhový tvar polí určujú zavlažovacie systémy smerujúce zo zdroja v strede. Ale cena je vysoká. Podzemná voda patrí k neobnoviteľným zdrojom. Saudská Arábia dosnívala sen o priemyselnej poľnohospodárskej výrobe. Svetlé miesta na zábere pripomínajúcom mapu sú opustené pozemky. Zavlažovacie zariadenia sú pripravené, nechýba ani energia pre vodné čerpadlá. No podzemná voda je takmer vyčerpaná. Izrael premenil púšť na úrodnú pôdu. Aj keď tieto skleníky sa zavlažujú už len po kvapkách, rastúci export znamená vyššiu spotrebu vody.